Čaute, tu je Vizard a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska je tu so mňou Twister. Čaute. A konečne hrám na počítači, takže skúsim dačo vyhrať. No a podaril sa nám taký glitch urobiť a ten glitch je nejaký o coinoch, že mám 31 tisíc. 1000 coinov a ja som urobil nejaký glitch a dalo mi to 30 000 coinov, takže potom dneska večer príďte ešte, alebo zajtra ráno a môžete získať 10 000. A to sa tam máte zaregistrovať a dakedy môžem dať aj nejakú súťaž, to je u mňa isté. Za 5 odberov. Za 5 odberov. A musím dať... Kamarát nás prišiel navštíviť. A musím si vybrať kit. Smelter asi daj. No, smelter, to je dosť dobrý kit. Dúfam, či... Ide nám to po jednom. Ale no tak. Daj potom Fortnite. No, dobre. Fortune, no, vidí. Ak chcete od neho viac takýchto videí, napríklad ako je minihra s miniami, No, tak dám vám tam... Jak sa to volá? tak odpovedajte na ankety. No, na ankety. Golden, tedy Tak to tam nechal, to je taký debil. ale ešte preto, že sa to volá Vlog of Golden. Takže, aha. Dobre, čo? Žilizo. No, želízo mali. Takže najprv jak sa to hovorí? Full iron. Full iron, potom záložnejšie veci. Strich. Takže už som si ako dorobil, mám auto armor, no a ešte si keď idem narúbať, lebo však. A prosím, dajte mi už konečne ten odber A veľa lajkov. a veľa lajkov, ako Twisterovi dávate. Čo sa funí do toho mikrofónu. Prepačte. No, teraz ide mikrofón na mňa, dobre. Takže možno Paťo, ak bude mať príjmanie alebo vysvedčenie, tak možno dostane nový notebook alebo počítač. Dobre. A toto dúfam, či dotiahne aspoň toto video 5 lajkov. Lebo ak nie, viete, ako dosť. Čo sa bije? Ja viem. Rýchlo utekaj. Run. Rýchlo. Tento mi to zobral. Počkaj, neviem, aký kit si už dám. To bude taký epický kit, že to nie... Jumper. Dávaj. Jak sa vypína? No, Je. a teraz iba klikni s tým. No, dávaj. Jakže to nejde? No, niekedy to nefunguje, sa mi zdá. No, tak ako sme hovorili, tak dneska alebo zajtra bude súťaž, len stačí prísť a napísať pod video Minecraft a máte coiny. Áno, to je pravda. A budeme točiť aj challenge. Áno, to je pravda, také... Napríklad Neviem. no dia challenge, to No. znamená, že nebudeme používať diamanty. Alebo takedy aj irony. No iron challenge je iba diamantové veci budeme kraftiť. Čo sa má použiť trojka? To jak? Nie, to sú nejaké tie spambovery. Ja už viem, jak to funguje. Už viem, jak to funguje. No, run. Snaž, aby to video bolo... Dobre. Run.
Netrafilo, nie, no. Vieš, tam, že keď spadneš z veľkej výšky, že Tak sa iba trošku zabijam, viem. to tak ani trochu, keď použiješ boost, no použij ho. Tak ťa to trestne ozaj. To nebolo fér, však išli oproti mne dvaja. A niekedy šiel proti ide tebe bez bebeka, tak to vyhral. A ty sa pustil na 5 Ticho. Run. Dobre. Čakajte. Dám to, možno, že ten plán vyjde aj. Run. No, to je spambol, lebo a ne, že... Možno to má pol 3 alebo koľko. Počkaj. Na to plán. A už dneska. Chcem ho neskaziť. Dúfam, či sa mi už vyjde tento plán, či mi už vyjde. Dobre. Dobre, konečne. No dávaj, no, poď. Len ty si dávaj radšej pomôcť. Run. Vy týmujete. Všetko jasné. Si mal rýchlo vyletieť. So mnou nikto netumbuje, oni sú zmrdí. Au. Teraz mi to musí vyjsť, že už mám taký. Oni majú hacky, ak ťa uvidia. Aha. S pambou majú. Majú proste hacky. Sice aj ja mám hacky, ale slabšie okrem nich. Okrem ich. Keď ide zajsť, keď má zapnutý antiknopy? Nie. Skús to aspoň. Run. Tu. Teraz si ho zapni a skús vyskočiť. Ukáž, no skús. Aha, nie. To musíš mať vypnutý antik. Teraz to už dám. Takže toto video nebude vydarené, takže moja chyba to nebude, lebo však to je také jak... Dobre, poďme, run. Spambovery. To nie sú klamovery. Ukývajú, že sú není spambovery. Tak na to nie. Lebo to sú není. Uá! Dobre. Takže golem, na čo idem? Ale potom si dávaj, Paťo, nech ho zabije ten tvoj a potom choj vykradnúť tú testku. Tam bude nejaká diabeť, sa mi zdá. Kebyže viem, Run, ide tu červený. Ja pozor, má hacky. No majú, lebo nemohol vedieť, že som tam. Má to ako menej má pôl, alebo tak. Áno, tak dajako. Nemôžu vykonať. Ale oni majú huzuničku. Podľa mňa majú huzuni. Ale zase má oné, poraček dajú. No, to je také... Čo to vôbec znamená? Nie. Ja. To znamená, či mieríš útok. Dobre. Vykilujte. Dobre, to vykradnú. Nie, tento tu. To je zlý. Chlapček. No kam by si ty išiel? No. Čo? Čo? Bolo ako. Ešte som nepovedal ani... Ja, čaute. No, hovor. Už si to ukončil. Natáčam. Takže s týmto sa to končí, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma na naďalej a čaute. Čaute.